Pri mikrofóne už Vašek Straka, tréner Považskej Bystrice. Klasické tri otázky, ktoré máme pripravené pre všetky týmy, ktoré teraz si urobíme prierez ich prípravy, čo majú doteraz za sebou. Čo má teda Považská Bystrica v rámci prípravy už v tejto fázi za sebou? Máme za sebou tri týždne prípravy, začíname štvrtý. Máme za sebou prvý prípravný zápas, čo sme odohrali v piatok 6. augusta s Novými Zámkami. Takže to máme za sebou. Takže už vlastne teraz nastáva tá herná časť, ktorú majú chalani asi radšej ako tú kondičnú. Tak teraz ešte samozrejme nie iba herná časť, ešte samozrejme sme stále v príprave, ale tých zápasov bude pribúdať a tento týždeň hráme dva prípravné zápasy, budúci týždeň by sme mali odísť na turnaj do Jičína, takže už to bude určite aj pre hráčov zaujímavejšie. Čo sa týka kádra, tak takmer vo všetkých kádroch tímov, tých 12 účastníkov, alebo teda dvoch nováčikov máme tento rok, prišlo k zmenám a niektorým veľmi zaujímavým, takže akým zmenám v kádri prišlo v Považskej Bystrici po skončení aktuálnej, teda tej minulej sezóny a pred začiatkom tej aktuálnej? Tak skončili traja skúsení hráči, dá sa povedať členové základnej zostavy, Burnazovič, Petričenko a Ivanicia, ktorých nahradili dvaja, si myslím rovnako kvalitný Erik Žilinčík sa vrací a Pepo Hozman, ktorý prichádza vlastne z Prešova. A v podstate tým máme kádr uzatvorený. Zapojili sme ďalších dorastencov, takže pracujeme. Ale tak Považská je tým typická, že si vychováva hráčov a že teda už aj v tej minulej sezóne niektorí dostávali celkom dosť príležitostí. Tak určite trenéri v klubu robia dobrú robotu s mládežou a samozrejme je to vizitka celého klubu a jednak je to aj naše taká stratégia, že chceme na tým mládeži stavať a samozrejme druhá vec je, že ekonomicky silní nie sme natolik, aby sme si mohli dovoliť kupovať hráčov. Ciele a ambície pred každou sezónou, čo sa týka Považskej Bystrice, sú väčšinou teda tie najvyššie a myslím si, že oprávnene, lebo v tej skončenej sezóne sme mali možnosť sledovať jednu výbornú sériu finálovú s Prešovom, kde to nebolo vôbec úplne také, že jednoznačná záležitosť. Teraz sa posilnili viaceré týmy, takže ten boj od toho majstra bude asi taký ostrejší. Očakávaš niečo podobné? Neviem, či priamo od toho majstra, tam je to veľmi ťažké, ale prečo nie. Ale tá konkurencia sa pravdepodobne zvýši, nejaké presuny sil tam sú, hlavne teda tých skúsených hráčov, takže uvidíme, sú tam dve nové družstva, tak zase nejaké nové výzvy to bude, dúfajme, že to bude zaujímavejšie. No. No a aké ambície konkrétne má Považská Bystrica? Medaila akého lesku? Aké ambície? No tak keď budeme poctivo pracovať a vydržíme zdraví, tak ako po minulé sezóny, tak určite chceme byť v semifinále a chceme medailu. To by bolo alibistické hovoriť čokoľvek iné. Takže myslím si, že keď tie podmienky splníme, tak sa o ne pobijeme.